Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Už pred niekoľkými týždňami som vám spomínal, že plánujem rekonštrukciu mojej heligónky, ktorú mám asi od marca. Kupoval som ju cez Bazoš. Mne osobne sa na pohľad nepáči, ale už keď som ju kupoval, tak som vedel, že sa ju pokúsim zrekonštruovať a ten čas nastal. Tá rekonštrukcia podľa mňa nebude taká dvoj-trojdňová záležitosť, takže rozdelím tento projekt na dve časti. V tomto videu si zrekonštruujeme basovú časť a v tom ďalšom videu si spravíme zvyšok. Takže bude to veľmi zaujímavé, ja sa teším na túto rekonštrukciu, tak poďme sa pustiť do práce. Thank you.
Tak milí priatelia, dostávame sa k záverečnej fáze rekonštrukcii mojej heligonky, konkrétne basovej časti. Ja som zatiaľ s výsledkom veľmi spokojný. Zrekapitulujeme si celý postup, ktorý som doposiaľ robil, takže najskôr som si tú basovú časť na komplet rozobral. Dal som dole tú ochrannú fóliu, ktorá tam bola, skúšal som to dávať dole na sucho, ale nešlo to, išlo to veľmi ťažko. Tak som použil teplovzdušnú pišťol, keď som to nahrial teplovzdušnou pišťolou, tak tá fólia išla úplne ľahko dole, takže ak budete dávať dole fóliu, tak teplovzdušnou pištolou, je tam také lepidlo a to keď nahrejete, tak to ide veľmi dobre dole. Ako ste mohli vidieť, na laserovej gravírovačke som si vygravíroval, teda vypálil rôzne ornamenty, rovnako som si vypálil aj otvory, všetko je napresné, takže tá gravírovačka funguje veľmi dobre. Ručne som si robil tieto rohy, ktoré sú z tvrdého dreva, je to asi dub alebo buk. A robil som ich z toho dôvodu z tvrdého dreva, keď na niečom narazí, alebo čo, predsa len pôjde sa na nejakú oslavu, neviem, kde tú heligonku položím, tak aby sa jej náhodou niečo nestalo, tak som spravil takéto spevnenia, ktoré som robil ručne, ako ste mohli vidieť. Bolo dosť problematické trafiť sa do toho rádiusu, ale podarilo sa to. Rovnako som si vyrobil jeden tento rozštek na priskutkovanie toho zadného dekla. Ten zadný dekel som robil pri skúšaní laserovej gravírovačky, takže ak ste náhodou video nevideli, tak si ho pozrite, ja vám môžem dať link aj do popisu tohto videa. Teraz pracujem na gombíkoch. Dva už mám spravené, chcel som si vyskúšať nejaký ten postup, ako na to pôjdem. Ešte som si vyrobil takú doštičku z druhej strany, lebo keď som to mal iba v tých plieškoch, tak tie gombiky išli tak kade ako na šikmo, tak som spravil takéto vedenie, aby ten gombik išiel pekne v jednom smere. No, hrám sa s tým, lebo je to moja prvá skúsenosť. Takisto som si objednal tieto ozvučnice, alebo neviem, ako sa to volá. Lebo spravím menej dierok, ako bolo pôvodne na tejto strane, vlastne aby ten zvuk vychádzal z tej heligonky, tak ešte doplním tieto 4 diery, skade bude vychádzať ten zvuk. Treba si dať pozor, aby vám tie diery išli v tejto časti, nie v tej druhej, lebo táto musí byť vzduchovo uzatvorená. Takže to len taká rada. A čo, ideme pokračovať v tých gombíkoch. Ja použijem tieto pôvodné tyčky, ktoré boli pripevnené na týchto klapkách. Robím to tak, že si odštiknem ten koniec kliešťami, zoberiem pilník a pilníkom si vytvarujem ten pliešok, aby mi vošiel do konca toho gombíka. Takže je to taká dosť piplavá robota, lebo musím to pilníkovať aj tak, aby tie gombíky boli v jednej výške. Čiže ako môžete vidieť, tieto dva, keď už mám hotové, tak sú v jednej výške. Funguje to veľmi dobre, takže idem si to dokončiť. Idem sa pohrať s týmito plieškami a budeme to mať za chvíľku hotové. A ešte som nespomenul náter. Natrel som to tak nejakým profilakom, lesklým. Mal by to byť dobrý lak, čo som si pýtal v obchode, takže mi dali tento, že je dobrý, odolný, akurát, že je do interiéru, tak do exteriéru veľmi nebudem chodiť celý gonkou, ozaj maximálne, ak si vonku niečo zahráme, takže idem pokračovať a teším sa, keď to už bude mať dokončené.
Tak milí priatelia, rekonštrukciu basovej časti na mojej heligónke mám už čiastočne dokončenú. Treba mi tam dorobiť ešte dve veci. Jednou z nich je upevniť si remeň a ďalšia vec, čo mi treba dokončiť, je dať si klinčeky na pripevnenie mechu od túto basovú časť. Lenže som si to neobjednal a ďalšiu objednávku si budem robiť, až keď sa pustím do tej ďalšej časti, čiže potrebujem si to rozobrať, pozrieť sa, čo vymením, čo kúpim nové, a potom by som si doobjednal aj tie príchytky na ten remeň a rovnako aj tie klinčeky, takže k tomu sa vrátime na budúce. Nechcem, aby ste prišli o nedeľnejšie video, a keďže toto som mal na pláne túto nedeľu a neviem, kedy sa najbližšie pustím do tej ďalšej časti, lebo teraz ma zase čaká niečo vonku, ale má pršia, tak možno sa pustím do nej aj skôr. Tak ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ja som s tou premenou tej heligónky veľmi spokojný a veľmi sa teším už na tú ďalšiu časť, ako to bude v konečnom dôsledku celé vyzerať. Takže dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodberáte náš kanál, klikte na odber, ktorý vám dám sem, a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. Takže to je z dnešného videa všetko. Vidíme sa na budúce a ďakujem vám za pozretie tohto videa.